Čo robíš tam hore? Takže sa budeš schovávať celý deň v kvetináči? Prečo nie v izbe? To fakt robí? No, ja a Zúbl máme radšej tie kľudnejšie dobrodružstva. Ahoj, nechceš byť so mnou? Ahoj, už máš dvojcu? No, ja neviem, či sa chcem zapájať v zabíjaní. Ja ti len nájdem zbranie a ty sa postaraj o zbytok. To je dobré, nie? O neubližovanie mojim kamarátom? Ale stále sme ľudia, nie? A tvoja archetypt? Záporák? Dobre, mám otázku. Čo máš s tou kukuricou? Prečo sa bojíš kukurice? A nehovor, že nie. Zaujímavé. To máš nejaký typ tripofóbie? Strach z malých dier. Dobre. Čo? Granátové jablko? Preboha, môžeš aspoň niečo brať vážne? Môžeš niečo brať vážne? Ty si prišiel za mnou, nie ja. A teraz sa tvári, že sa to nestalo?